Prečo zo mňa v kúse robí hlupáka? To netuším. Belo. Veľa šťastia. Ja budem ťa čakať. Ďakujem. Nechceš? Už aby sme vyrazili. Prečo? Kováčová dcéra zas dolieza. Kde? Ty... Pre šťastie. Ďakujem. Si bledý. Ja... Nie, to je hlúposť. Už vám povedali, na čo budete poľovať. Až... Tam nám povedia. Čo robíš? Dnes ešte môžem. Naposledy. Ešte stále sme deti. Najlepší priatelia. Chlapci! Z hradiska odchádzate ako deti. Ale vrátite sa ako muži. Domov vašej matky už viac nebude vaším domovom. Bude ním naša spoločná občina. Rozlúčte sa. Ideme. Kuzma, Kuzma, choď domov. Musíme ísť.